Na Facebooku som našla asociácii súkromných lekárov taký zvláštny status. Vy ste sa vždy prezentovali ako taká nekonfliktná organizácia, s ktorou sa vždy dobre rokovalo. Tak je to dosť také neštandardné, kde doslova oslovujete prezidenta Slovenskej lekárskej komory. Ste oslovili, že ďakujeme pán Kolár, alebo ako to v skutočnosti je. Čo sa zmenilo? No, situácia sa zmenila, alebo možno sa situácia vyhrotila už v týchto dňoch alebo v tomto mesiaci, pretože asociácia dlhé roky bojuje, alebo Zdravita bojuje za svojich členov, dokonca tým pádom bojuje za všetkých lekárov, pretože zmluvy, ktoré vyrokuje Zdravita, väčšinou dostávajú aj všetci ostatní nečlenovia, čo je pre nás možno trošku handicap, ale bojujeme stále za tých lekárov, ale stále sa snažíme ísť takou nejakou kultivovanou, rozumnou cestou. A teraz sme sa dostali do krížku kvôli tomu, že zväz ambulantných poskytovateľov, ktorý je čiastočne našou konkurenciou, vybojoval niečo zatiaľ, teda iba v teoretickej rovine, pretože oni to budú mať od 1.11., ale tvrdí, že to chce pre všetkých členov, pre všetkých lekárov, všetkých ambulantných poskytovateľov. A z nášho pohľadu je to nefér, pretože to, čo sme my vybojovali, alebo to, čo Zdravita vybojovala pre lekárov, ktorí to dostali od 1.8., tak nemáme čo riešiť ďalej a nemôže to, čo my sme vybojovali, niekto prezentovať, že to je jeho zásluha. Mám to chápať tak, že prezident Kolár klame? Alebo zavádza členov? Určite by som nehovoril, že pán prezident lekárskej komory takýmto spôsobom upravuje záležitosti, ale skôr je to predstaviteľ zväzu ambulantných poskytovateľov. Treba možno rozlišovať, kto to hovorí, pretože za zväz ambulantných poskytovateľov by mal hovoriť člen predstavenstva dr. Kolár a nie prezident Slovenskej lekárskej komory. V tom statuse píšete, že doktorovi Kolárovi ďakujeme, ale tak teda vysvetlite, ako to je. No, my mu vlastne v úvodzovkách ďakujeme, pretože my sme od neho nič nežiadali, my sme od neho nič nepotrebovali a my sme si svoje zmluvy vybojovali samostatne. My, naši lekári, sa nedostali ani do nezmluvného vzťahu, neriešili sme ani pacienta ako rukojemníka v tomto čase, pretože situácia je skutočne veľmi vážna. V zdravotníctve a ambulantnom sektore nie sú peniaze. Z nášho pohľadu vnímame veľmi, veľmi ťažko a veľmi negatívne, že nám lekári odchádzajú. Že to penzum tých pacientov sa presúva na tie plecia tých lekárov, ktorí ešte stále tam sú. To znamená, že tento úbytok my vnímame ako veľmi, veľmi, veľmi špatný a to proste je moje memento, ktoré my potrebujeme doriešiť. A v tomto momente my nemôžeme riešiť nejaké dielčie úspechy, že k 1.11. oni budú mať zmluvu alebo na mesiac vypovedali zmluvu iba jednej zdravotnej poisťovni a nie povedzme ani najväčšej zdravotnej poisťovni. Takže vnímame to ako veľké negatívy. To znamená, že vy ste vlastne ten konflikt, ktorý vznikol medzi nimi a dôverou, medzi ZAPou a dôverou vlastne neboli ani toho súčasťou? Nie, my sme mali automaticky, my sme totiž razili tendenciu, že situácia je veľmi vážna tohto roku, peniazy nebolo. A pretože sa posúvalo možno aj dofinancovanie zdravotníctva, jedinou alternatívou pre nás ako pre Zdravitu bolo posúvanie zmluv. To znamená, že sme uzavreli zmluvu síce zmluvou, ale uzavreli sme ju na 3 mesiace. A každé 3 mesiace sme to posúvali, pretože takisto sa posúvalo aj dofinancovanie zdravotníctva. A v prípade, že zdravotné poisťovne našli nejaký benefit alebo nejakú možnosť, že čo by mohli našim lekárom dať ako navyše, tak určite sme to prijali. To znamená, že keď sme prijali pre všeobecných lekárov alebo pre všetkých lekárov našich e-recept vo všeobecnej zdravotnej poisťovni, nebolo to veľa peňazí, pre jednu ambulanciu to bolo relatívne málo, alebo nestačilo to na to dofinancovanie, ale bolo to určite nejaký benefit. To isté aj pre všeobecných lekárov v dôvere. Pokiaľ sa nám podarí, alebo pokiaľ sa Zdravite podarí vydobiť v dôvere zazmluvnenie CRP, čo možno pre obyčajného občana nie je až také prevratné, ale my, čo sme tam rokovali a chodili, tak vieme, aký to je ťažký boj a keď máme toto niečo vybojovať, tak určite pre našich lekárov to je veľké plus,
a samozrejme aj pre tých pacientov, to je v druhom rade plus, pretože aj všeobecný lekár nemusí rozmýšľať, či mu to CRP dá spraviť alebo nie, že to nemá hradené zo zdravotného poistenia, či si má vypýtať, nemá si vypýtať, pretože tie poplatky boli zrušené. Takže to sú benefity, ktoré my sme od prvého vlastne vybojovali pre tých lekárov. Takže ja teraz, keď som nemám úžase, keď sa dozviem, že čo všetko bolo vybojované a vlastne ešte nie je vybojované, pretože zväz ambulantných poskytovateľov je stále v nezmluvnom vzťahu, pretože im od 1.10. začal nezmluvný vzťah a podľa mediálnych informácií budú mať zmluvu až od 1.11. Tak ale potom je to zavádzanie? No určite to zavádzanie je. Čiže prezident Slovenskej lekárskej komory zavádza? Možno, že prezident lekárskej komory, doktor Kolár, nemá také presné informácie, ako by mal predseda predstavenstva zväzu ambulantných poskytovateľov, doktor Kolár. Ale hovoríme stále o tej jednej a tej istej osobe. Áno, tak o čo tu? Presne o tej istej jednej osobe, pretože ak sa zoberieme v histórii, tak zväz ambulantných poskytovateľov nevznikol spolupráci so zdravitou len kvôli tomu, že tá podmienka, ktorá tam bola, že bez Kolára, bez Pastora, bola zmenená, keď sa vrátim do tej histórie, za to, že tam bude občan Kolára, a nie prezident Slovenskej lekárskej komory. Cítim tu napätie medzi lekármi. Rozdielili ste sa na dve línie, alebo bojuje Zdravita zo ZAP, alebo ako to je teraz? Zdravita nemala nikdy tendencie bojovať, ale snažíme sa pre tých našich lekárov vybojovať čo najlepšie podmienky a vytvoriť im skutočne aj kľud pre tú prácu. To znamená, že akékoľvek, keď to mám povedať tak pejoratívne, naťahovanie tých lekárov do nejakého nezmluvného vzťahu, do nejakého presu, pretože viem, že a ja som všeobecný lekár, viem, aké to je, že na tej ambulancii, keď máte riešiť 1000 pacientov, obrazne povedané, a máte ešte teraz rozmýšľať, že či sme v nezmluvnom vzťahu alebo sme v zmluvnom vzťahu, je to veľký problém. Takže my sa snažíme to riešiť takou mierumilovnou cestou. Čiže pre mňa je toto ťažké rozčarovanie, keď vnímam, že zrazu niekto povie, že čo vydobil, a ja pozriem vlastnú zmluvu a zistím, že ja už tu tam mám od 1.8. A on o tom naozaj nevedel? Predpokladám, že asi nevedel. Ako sa v tom potom má vyznať napríklad pacient, že jeho lekár je teda zazmluvnený, nemusí sa o nič báť, na druhej strane vidí televízne výstupy, že není zazmluvnený, s dôverou? Pre pacienta je to vždy ťažké. Pretože, a ja som to riešil na svojej ambulancii, že pacient sa pýta, a teraz mám sa prepoistiť z tej poisťovne, alebo ako, môžete byť absolútne v kľudný, naša ambulancia má zmluvu so zdravotnou poisťovňou, nemusíte sa vôbec strachovať o nejaké ozmluvnenie, alebo o nejaké platby, alebo nejakú zdravotnú starostlivosť. Ja viem, že toto je pre obyčajného občana veľmi ťažké pochopiť, že ktorá organizácia za koho vystupuje, pretože sme zrazu tu viacerí a nikto nevie, že kto koho zastupuje. To isté je problém možno aj na ministerstve zdravotníctva, keď tam príde 25 organizácií a každá povie, že zastupuje niekoho, tak je ťažké povedať, že koho vlastne zastupuje. Prečo si nesadnete ako dvaja chlapi za rokovací stôl a nedohodnete sa normálne, slušne, férovo, ako to budete komunikovať? Dá sa to s ním? Z môjho pohľadu sme sa o to pokúšali. Pokúšame sa o to stále, pretože stále sme riešili zväz ambulantných poskytovateľov ako veľkú organizáciu, ktorá by mala zastršiť celý ambulantný sektor. A v tomto je náš rozkol, pretože my vnímame ambulantný sektor ako taký, to znamená aj s agentúrami domácej ošetrovateľskej starostlivosti, aj s psychológmi, aj s logopédmi, a zrazu táto organizácia, ktorá tu je, chce zastršovať iba lekárov. Iba poskytovateľ zdravotnej starostlivosti, ktorí sú iba lekári. A ja s tým mám osobne veľký problém, aby som tieto ostatné zložky ambulantného sektoru pustil cez pohľad. Každému musí byť jasné, že to škodí takýto rozkol? Ja si myslím, že asi niekomu to možno vyhovuje. Prečo by mu to vyhovovalo? Pretože nesúlad v ambulantnom sektore je možno výhodou pre nejaký, možno keď budem veľmi rozmýšľať, možno že nejaký lobbying alebo nejednotu lekárov. Komu to vyhovuje?
Neviem. Vyhovuje to podľa vás prezidentovi Kolárovi? Viete čo, v svojom spôsobom asi možno. V čom? Pretože má nepriateľa a tým pádom sa ľahšie bojuje proti nepriateľovi, ktorého má jasne pomenované. Keby ste mu mohli teraz odkázať, čo by ste mu povedali? Ak by som mal odkázať niečo perspektívne, tak určite tak, aby prijal možno tú ponuku a vytvoril sa jeden zväz bez, tak ako bolo, bez Kolára, bez Pastora, aby vznikla jedna veľká organizácia pre ambulantný sektor a s tým, aby možno pochopil aj to, čo my sa snažíme stále riešiť, že nie je možné v súčasnej dobe riešiť finančné náležitosti poskytovateľov ambulantnej starostlivosti na zdravotných poisťovniach, ale treba to riešiť centrálne, to znamená na ministerstve, na vláde, v parlamente. Zdravotné poisťovne dostanú iba toľko peňazí, koľko im vláda dovolí. To znamená, že pokiaľ my budeme stále upodozrievať, že poistenie majú a poistenie nám nedali peniaz, treba hľadať príčinu niekde inde. Takže je to normálny, legálny boj o peniaze? Samozrejme, peniaze sú vždy až na prvom mieste, takže pre našich poskytovateľov je to boj za peniaze. Ale treba si uvedomiť, že naše ambulancie, tak ako sme aj my stále prezentovali, nie sú bohaté ambulancie, že nie sú ambulancie, kde sa prehrňate v peniazoch. Tie ambulancie skutočne, keď to mám povedať, zlo, živoria. Pretože lekári, ktorí sú poskytovateľmi zdravotnej starostlivosti, si svoj plat vyplácajú až na konci. Ja viem, že boli niektoré zavádzajúce informácie, že dostaneme 5000, neviem koľko, ale to, sú plat, to je platba na firmu, na organizáciu, na tú ambulanciu, ktorej ten lekár pracuje. To znamená, že keď on dostane 5 tisíc, tak si povie, že chvála Bohu, to znamená, že mám na to, aby som uhradil sestričku, nájom, aby som zaplatil všetky pohľadávky. A keď mi niečo zostane, tak z toho si môže vyplatiť plat. Nemáte pocit, že ste teraz vstúpili do otvoreného boja s pánom doktorom Kolárom? Asi to raz muselo prísť. Dajme tomu, že sa stane situácia, že si podáte tie ruky a dohodnete sa, že budete ťahať spolu za jeden povraz, ako sa hovorí. Čo z toho bude mať pacient? Viete čo, ja som nastúpil do idúceho vlaku, ktorý sa volá Zdravita. Získal som ho po veľmi dobrom človeku, ktorý to vybudoval. Získal som s tým kopec odborníkov, ktorí x rokov aj predo mňou fungovali v tejto organizácii, ktorí budovali túto organizáciu, ktorí bojovali za jednotlivé segmenty, za jednotlivých poskytovateľov. Ja si nemôžem dovoliť zo súčasnej pozície túto inštitúciu zahodiť. Ja ju potrebujem rozvinúť. To znamená, že všetky veci, ktoré sú v rozpore s tým, čo ľudia v tejto správnej rade povedia, je pre mňa problém. Pretože pokiaľ nebudeme držať tú líniu v prospech tých poskytovateľov, tak určite ten ambulantný sektor zanikne. A tým pádom bude mať pacient problém. A tým pádom pacient bude mať problém, pretože to, čo my stále hovoríme, že tým, že našich lekárov ubúda ambulantní, tak nebude mať tých pacientov kto ošetrovať. Už teraz máme regióny, kde je veľký problém nájsť lekára. Všetci pacienti určite zažili, alebo občania, ktorí sa niekam dostali, vidia čakacie lehoty u lekárov. To nie je kvôli tomu, že on by nechcel pracovať, ale už koľkrát si nevládza. Tých pacientov je strašne veľa aj kvôli tomu, že tých ambulantných lekárov je čím veľa tým nie. Vám sa podarili veci vyrokovať v podstate v tichosti, ktoré fungujú už od augusta. To znamená, že naozaj sa dajú v tomto štáte konkrétne s ministerstvom zdravotníctva vyrokovať veci v prospech vás, že sami pre seba si vyrokovať niečo, že to ide aj bez nejakého cirkusu? Viete čo, ja si myslím, že určite áno. Určite je možno lepšia cesta, alebo z môjho pohľadu kultivovanejšia cesta, keď ideme na rokovanie, máme argumenty. Vieme, koľko lekárov nám ubudlo, vieme, koľko pacientov potrebuje lekár. Keď týmito argumentami ideme na ministerstvo, vieme do určitej miery aj zmobilizovať to ministerstvo, aby naštartovalo nejaké zmeny. Veď
skutočne musím povedať, že toto ministerstvo začalo riešiť tieto zmeny. Ja vnímam tú pozíciu aj ministra, aj štátnych tajomníkov, aj celého ministerstva, že zrazu sa to všetko 5 minút po 12. otvorilo a nedá sa to lusknutím čarovného prútika zmeniť. Takže ja som veľmi rád, že ministerstvo koľko razy počúva aj našu argumentáciu a koľko razy sa nám podarilo aj veci posunúť niekam inom. Po tom vyjadrení Slovenskej lekárskej komory, alebo teda ZAPKY, alebo pána prezidenta Kolára, že čo sa deje a dialo sa s to dôverou, kontaktoval vás niekto z ministerstva, že čo sa to medzi vami deje, predsa sme dohodnutí a zrazu teda je tu ďalší nejaký výstup inej vlny, inej časti lekárov? Viete čo, ja osobne, ja mám, ja komunikujem aj s ministerstvom zdravotníctva, určite to vnímali ako veľmi problematický aj to obdobie, že teraz momentálne v októbri zrazu nejaká skupina lekárov nemá zmluvu so zdravotnou poisťovňou, čo je veľmi handicapujúce pre pacientov a samozrejme ministerstvo to musí riešiť. A tak ako my sme sa tomuto chceli vyhnúť, tak aby sme nemuseli momentálne riešiť pacientov, nemuseli riešiť, pretože už sme na konci rok, dofinancovanie už v tomto roku nebude žiadne, teda bude, ale proste nič navyše to externé nebude. Čiže my sa musíme obrátiť niekam inám, to čo som hovoril na začiatku, že my teraz nemôžeme búšiť na zdravotné poistenie, že dajte nám peniaze. Tie peniaze v systéme nie sú zdravotné. To znamená, že my musíme búšiť vyššie, to znamená na vládu. My sme posielali list premiérovi, na ministerstvo chodíme do parlamentu, do zdravotného výboru, do finančného výboru, tak aby sme vybojovali čo najviac peniazy na budúci rok. A argumentácia toho, že tohto roku je ten ambulantný sektor poddimenzovaný, si osvojili a teda vnímajú to už aj na ministerstve zdravotníctva aj pán minister, že ambulantný sektor treba dofinancovať. Čiže tieto posledné kroky škodia tomu ambulantnému sektoru? Určite. Určite neprinášajú kľud ani pre tú prácu lekárov a z hľadiska financií neprinášajú nič nové, pretože tých peňazí skutočne nie. Takže aj tá poisťovňa Dôvera určite musela riešiť iba sanáciu týchto vecí, ktoré oni požadovali, len na základe toho, že niekomu zase zoberú. Čo je pre mňa veľký precedens, pretože ja tento precedens som vždycky odmietal, aby sa niekomu zobralo a druhému pridalo. Ako ste to vnímali, že sa to dialo práve v prepoisťovacom období? Tieto výstupy, ZAPY a Dôvera na to musela reagovať? Ako možno veľmi neštandardné obdobie. My sme podobné niečo riešili v júli s poisťovňou všeobecnou a viem, že to bolo veľmi nepríjemné aj pre samotnú poisťovňu. Prečo neštandardné? Pretože je prepoisťovacie obdobie a toto vždy nahráva možno aj nekalým praktikám niektorých ľudí, ktorí si to neuvedomujú, aký ten zdravotný systém je a môžu svojím spôsobom ovplyvniť tých pacientov alebo tých občanov v nejakom prepoisťovaní. Museli o tom vedieť aj tá vaša protistrana? Určite, ako prepoisťovacie obdobie každý rok a končí sa 39.